Ja tady balansuj, balansuj napravej, dole. Ten se posral. Hello. Vieš, toto tvoje vrecko váži 50 kg. To je vôbec vlastnú púšťa a pralesa, kde je tá maštika. Megastanov. A keď mi nefučí, tak je to super. Ahoj. Ahoj. Čože? Takže vysadili sme sa niekde u vdoviakov, vraj, tam vravia. Takže sme u vdoviakov. Čo to je, nevieme ešte. Nový systém balenia. Jeho nový systém balenia spôsobil, že jeho batoh váži iba krásny 19 kg. Čo je úplne v poriadku so mnou, keďže môj má 12. Takže. Tento raz sme sa vydali na... Na západ, na západ, na západ, na západ, na západ, na západ. Na západ, na západ, ja na západ. Tam vidím, hlavne šípky. Šípky sú tam. Počkaj, počkaj, to bude první na Moravu. No počkaj. Tak ja som to jednou nohou na Moravu. Jednou nohou po srovni Slovinsku. Slovinsku? Toto je Slovensko, si toto máme zase sedí tady v západe. Východne, nie. X. To je nejaká krajina. Že, ideš S, X, nie si si v Riti? S, C, C je z X, C, C, S, X, S. S krát C, to je nejaká rovnica, počúvaj ma, a tu máš zlomok 24 lomeno 10, 24 desatín. Kamera, toto je nejaká strašná rovnica. To bude... Najprv vyriešiť, a to je nejaký... Počkaj. X tomu býva poklad, ne, väčšinou. Počkaj, dobre. A čo, čo vám z toho učilo? Že to bola kravina. Prejednávanie trasy by bolo u konca. Môžeme hovoriť po slovensky, tady môžeme říkať kokso. A tam bole. No. Takzvaný man versus wild. Bear Eric teraz ukáže, ako prežiť padnutý strom. Takto, že stojíte na druhej strane, než ten strom padne. Môžeš tam prespať vnútri. Příšte pokračovať. Presne ako Bear Grylls. Malé ten sa pozval. Pozor. Státni hranice, jo? Jo, vole. Tak. Rúkaz, pane. Ty si stali toho prdel. Ukáž tým v občanku. V občanku? Jo, vole. Úplná nádhera. Všetko je ten češnek. Češnek. Česnek. Ale ako to povedia Češi? Česnek. Preto Češi ho majú radi Češ. Češ. A už viem, prečo hovorí, hovoria Česi Češ. Česnek. Hovno, to je Česnek, ale Česi povedia Česnek. Alebo je Česky Češi. Češ. Tak tu ho není 17 miliónov. Či 7 miliónov. Tu ho je 17, čo? Hovno. Počítaj ho, ty si odborník. Toto je výborná tabula, keď si šiniete. Prosím pekne, môžeme ísť sem. Sem, ale hlavne vieme, kde sme. A dostať si na mapping. Môžeme ísť na minimálne 6 rôznych ďalších cieľov, ktoré síce netočíme vôbec kam vedú. Ale môžeme tam ísť. Dobre. Dobre, takže sme tu takto. Sa rozložili, hej. Aj toto moje porozbijané vajco. Trošku sa priplačilo. A to druhé, to je na tom ešte lepšie, to už som ošupal, ale to bolo ešte viac rozsekané. Ale akože v pohode, no. Ja, tak hlavne je to totálna pohoda, lebo máme tu jedlo, máme tu konečne kľud, nikto tu není.
Ja som Slnko zapadá. Ja som tu, ahoj. Bohužiaľ, no ale v každom prípade sa to dá prežiť. Slnko nám... Strich? Slnko nám zapadá? Počkaj, ešte. Povedal, že slnko nám zapadá. Áno, áno, presne takto zapadá. A tam niekde budeme, dúfam, spať. Máme takýto skvelý tuňakový, tuňačí oný. Ne, toto je bez rumu. To s tým rumom mám... Nie, dúfam, že som ho zobral. Holy shit. Dúfam, že som to zobral. Počkať, počkať, to musíme hneď počakovať situáciu, pretože... A? Počkať, ne? Nechcem, že som si zabil tú plastiku. No tak keď si tu nezumečme. Púšte a praleca, kde je tá paštika? Tam plastiky s rumom. Tak som si včera krvopotne kúpil šerne. Búha, že sa na to vysiel. Daj to mu. Kúpla moja druhá búka v hlave. Spomenul som si, že tu je tento poklad. Paštéta s husacou pečeňou s koňakom, ne s rumom nakoniec, to bolo s koňakom. Však tým pádom 10 ročný koňak, ne, keď mám v konzervu 10 rokov. Takže nezabudol som, nie som úplný idiot. Dobre, on sa dá polemizovať, ale nezabudol som. Môj výlet sa opäť vrátil do skvelých kolají. Na pivovníku, chystáme sa do týchto našich megastanov. 4,3. Dobre, tam máme 4 stupne zatiaľ a istáme sa naspať. Že dobré ráno. Nový ráno. Dobre, jak dobre, úplne to jak hajzel. Jako... Je to pekne. A tých stromov to je krásne vidieť, ako je... Večerno. Pacák zlaje tam. Pacák zlaje. Jakože... Takýto pohodový, pohodové ráno tu máme. Tam máme všetky veci. 5 stupňov. Tak máme tu dobre, no. Slony tu máme. Celú zoo. Celú zoo pozrať. Čo ty robíš? Snažím sa ísť hore. Dobre, no. Aj sme zatancovali si a ideme. Fučí tu jak hajzel a jak vajzle. A už sme blízko, Čudujem, že toto tu ešte neutrhlo. Sme do bývalého dovojenského komplexu. A... Áno, áno. Ešte dáme vidieť odtiaľ. A... Máme pivo, teplé parky, teda jedné parky a teplé pivo. Prajete si. Tak, a ideme sa pozrieť do podzemia. Čo to je? Dobre, takže vstupujeme do podzemia. Neviem, čo to tu je. Mala si na to tu jak hajzel. Sú nejaké okovy. Tu si mohli aj chodiť. To je pivo. Myslíš, že tajný rýchlej východ? Poďme. No, takže, toto je východ z toho únikového východu, alebo čo to je? Myslím, že to celkom zi. Zaujímavo. Jedu tu rozemleté na sračky. Dobre, takže... Toto je rozhľadňa, nejaká vojenská. A ideme sa hore pozrieť. Tak liez na tie vysielače. Že 8 metri.
No? Nožík ma zasekol. Jak dosratý. Dobre no. Hore už je hovno veľké. Si, to je výlad jak hovado. Ale fučí jak hajzel! No, to mi nevyšlo moc. Zakývaj do kamery. Ahoj mama. Posvátný je mi každý ráno, když ze sna budí šumící les. A když se zvedám s písničkou známou a přesky chřestí o skalnatou mes. Tulácký ráno, na kem se snáší, za chvíli fůjí, toulat se dál a budou z říčky. Dobre, takže už jdeme domov a máme tvoje kamaráta nového. Tak zase pozdrav, no, to. Koň ako prase. Posvátný je môj každý. A čaká nás Mirava. Tam niekde, tým smerom, ak sa nemýlim. Počkaj, tým smerom. Kam ukazuješ, opačne. Máme Mirava? Tam ideme, jasne. Né. Takže tam je Mirava. A hovno. Áno. No to zvedaj, keď aj Riky príde ten vlak. Možno príde odtiaľ, ale odíde tam. Na 100%. Vnímalne ten, ktorý bude na mňa. Čiže mapa? Stará túra, Mijava. No. Stará túra. My sme tu. My sme tu a presne ako ukazujem, čiže sme otočení takto. Takže tým smerom. Moje mesto nad Blahom, prosím pekne, je tu, ako vidíš, napravo. Áno, čiže kto mal pravdu? Počkaj, no tak sme takto. Tak sme určite, áno, áno. Stará Mijava je tu, stará túra je tu, Mijava, stará túra. Mijava. Takže je úplne jasné. Že... A kde sú rovne? Niekde rovno. Takže kto mal pravdu, ja som mal pravdu. Dobre, tak ideme tam. Ja som tu prvýkrát, tak mi ten... A ja. Mm-hmm.